Zatvorte oči a predstavte si šálku dokonale premiešanej kávy s mliekom. Každá jej časť má presne rovnakú farbu, presne rovnakú teplotu. Je to obraz harmónie a rovnováhy. A teraz si predstavte, že táto káva vznikla tak, že ste z dvoch opačných koncov obrovskej miestnosti súčasne naliali horúcu kávu a studené mlieko. Nikdy nemali čas sa poriadne premiešať a napriek tomu je výsledok dokonale jednotný. Znie to nemožne však. A predsa, presne takýto obraz nám ponúka náš vesmír. Keď sa pozrieme na dva opačné konce nočnej oblohy na miesta vzdialené miliardy svetelných rokov, vidíme, že majú takmer identickú teplotu. Podľa všetkého, čo vieme o veľkom tresku, tieto dve miesta nikdy nemali byť v kontakte. Nikdy si nemohli vymeniť teplo a dohodnúť sa na spoločnej teplote. Toto je jeden z najhlbších a najznepokojivejších paradoxov v celej vede. Problém horizontu. Spoločne sa vydáme na cestu k úsvitu času, aby sme odhalili túto kozmickú hádanku. Nebojte sa, nepotrebujete doktorát z fyziky, len zvedavosť a ochotu žasnúť. Pohodlne sa usaďte a nechajte sa unášať príbehom o tom, prečo by náš vesmír vlastne nemal existovať tak, ako ho poznáme. Aby sme pochopili hĺbku tohto problému, musíme sa najprv pozrieť na najstaršie svetlo vo vesmíre. Predstavte si, že ste archeológom času a práve ste objavili skamenelinu z rodenia kozmu. Toto nie je metafora. Takáto skamenelina skutočne existuje a volá sa kozmické mikrovlnné pozadie alebo reliktné žiarenie. Je to slabé, všade prítomné žiarenie, ktoré naplňa celý vesmír. Je to dosvit veľkého tresku. Ozvena momentu, keď sa vesmír stal po prvýkrát priehľadným pre svetlo približne 380 000 rokov po svojom vzniku. Dovtedy bol vesmír horúcou, hustou a neprihľadnou plazmou ako vnútro hviezdy. Keď sa však ochladil natoľko, že sa mohli vytvoriť stabilné atómy, fotóny svetla sa konečne uvoľnili a vydali na svoju nekonečnú púť. A práve tieto prastaré fotóny dnes zachytávame našimi teleskopmi. Sú ako termálna fotografia detského vesmíru. A keď sme túto fotografiu vďaka satelitom ako Kobe, VMAP a Planck s neuveriteľnou presnosťou zmapovali, zistili sme niečo šokujúce. Teplota tohto žiarenia je z každého smeru takmer dokonale rovnaká. 2,725 stupňa Kelvina nad absolútnou nulou. Rozdiely sú len v 100 000 stupňa. Táto neuveriteľná uniformita, táto kozmická hladkosť je jadrom problému horizontu, pretože podľa zákonov fyziky by to tak jednoducho nemalo byť. Prečo je teda táto jednotnosť takým problémom? Všetko sa točí okolo jedného základného a neúprosného pravidla nášho vesmíru. Nič, absolútne nič, nemôže cestovať rýchlejšie ako svetlo. Toto nie je len technický limit, je to fundamentálna vlastnosť časopriestoru. Znamená to, že akákoľvek informácia, či už je to teplo, svetlo alebo gravitačná vlna, má konečnú rýchlosť šírenia. Predstavte si to ako kruh vplyvu, ktorý sa od každej udalosti šíri rýchlosťou svetla. Tomuto kruhu hovoríme kauzálny horizont alebo horizont častíc. Dve miesta vo vesmíre si môžu vymeniť informácie a navzájom sa ovplyvniť len vtedy, ak sa ich kauzálne horizonty od veľkého tresku stihli pretnúť. A tu narážame na problém. Keď sa pozrieme na mapu reliktného žiarenia, vidíme dve oblasti na opačných stranách našej pozorovateľnej oblohy. Dnes sú od seba vzdialené približne 93 miliárd svetelných rokov. V čase, keď sa reliktné žiarenie uvoľnilo, bol vesmír oveľa menší, ale tieto dve oblasti boli od seba stále vzdialené desiatky miliónov svetelných rokov. Problém je, že vek vesmíru v tom čase bol len 380 000 rokov. To znamená, že svetlo, a teda ani žiadna informácia, nemohlo za ten čas precestovať vzdialenosť, ktorá ich delila. Ich kauzálne horizonty boli úplne oddelené. Boli to dva cudzie svety, ktoré o sebe navzájom nemohli vedieť. A predsa, keď zmeriame ich teplotu, je na 100 000 stupňa rovnaká. Je to ako nájsť dvoch ľudí na opačných stranách Zeme, ktorí nikdy nekomunikovali, ale napísali slovo od slova rovnakú knihu. Je to tak nepravdepodobné, že to hraničí s nemožnosťou. Aby sme si uvedomili, aký obrovský je tento problém v skutočnosti, poďme si to previesť do konkrétnejších čísel a obrazov. V dobe, keď vznikalo reliktné žiarenie, bola maximálna vzdialenosť, na ktorú sa mohla šíriť informácia od veľkého tresku, menej ako 1 000 000 svetelných rokov. Avšak oblasť oblohy, ktorú dnes vidíme, zodpovedá v tom čase oblasti s priemerom takmer 100 miliónov svetelných rokov. Je to jednoduchá matematika. Ak vezmeme celú oblohu
a rozdelíme ju na nezávislé časti, ktorých veľkosť je daná vtedajším kauzálnym horizontom, zistíme, že naša obloha by mala byť zložená z približne 10 000 úplne nezávislých kauzálne oddelených záplat. Každá z týchto záplat by mala mať svoju vlastnú náhodne danú počiatočnú teplotu a hustotu, pretože neexistoval žiadny mechanizmus, ktorý by ich hodnoty zosúladil s ostatnými. Namiesto hladkej a takmer dokonale uniformnej oblohy by sme mali vidieť akúsi kozmickú mozaiku, divoký a chaotický patchwork horúcich a studených miest, ktoré by sa od seba drasticky líšili. Bol by to dôkaz o chaotickom a neprepojenom ranom vesmíre. Ale to nevidíme. Vidíme presný opak. Vidíme takmer dokonalú jednotu v obrovskom meradle. Je to, ako by príroda mala nejaký tajný spôsob, ako poslať správu o teplote naprieč vesmírom rýchlejšie ako svetlo, čím by porušila najzákladnejšie princípy Einsteinovej relativity. Alebo, a to je tá vzrušujúcejšia možnosť, náš vtedajší pohľad na veľký tresk bol neúplný. Chýbal nám kľúčový kúsok skladačky, ktorý by vysvetlil, ako sa tieto oddelené regióny mohli poznať ešte predtým, ako sme si mysleli. Fyzici a kozmológovia stáli pred múrom. Štandardný model veľkého tresku, ktorý tak úspešne popisoval evolúciu vesmíru od prvej sekundy ďalej, tu zlyhával. Problém horizontu, spolu s ďalšími záhadami, ako je problém plochosti, naznačoval, že príbeh o úplnom začiatku musí byť iný. A potom na prelome 70. a 80. rokov prišiel nápad, ktorý bol spočiatku taký bizárny a radikálny, že ho mnohí odmietali, no ktorý mal potenciál všetko zmeniť. Tento nápad sa volá kozmická inflácia. S touto teóriou prišli fyzici ako Alan Guth a Andrej Linde. Ich myšlienka bola v podstate jednoduchá, no jej dôsledky boli ohromujúce. Navrhli, že vo veľmi ranom štádiu, v nepredstaviteľne krátkom zlomku sekundy po veľkom tresku, konkrétne medzi 10 na minus 36 a 10 na minus 32 sekundov, prešiel vesmír fázou hyperrýchlej exponenciálnej expanzie. Počas tohto okamihu sa vesmír zväčšil prinajmenšom o faktor 10 na 26 a možno aj oveľa viac. Je ťažké si to predstaviť. Je to, ako by sa objekt menší ako atomové jadro v zlomku sekundy nafúkol do veľkosti grapefruitu. Táto expanzia bola oveľa rýchlejšia ako tá, ktorú pozorujeme dnes. Nebola poháňaná bežnou hmotou alebo energiou, ale hypotetickým polom nazývaným inflatónové pole, ktoré malo zvláštnu vlastnosť, negatívny tlak, ktorý pôsobil ako silná antigravitácia a doslova rozfúkol časopriestor. Inflácia bola ako kozmický reštart, ktorý nastavil počiatočné podmienky pre všetko, čo nasledovalo. Ako teda tento neuveriteľný a prudký rast rieši našu záhadu s rovnakou teplotou? Odpoveď je elegantná a geniálna. Teória inflácie hovorí, že celý náš pozorovateľný vesmír, všetko, čo dnes vidíme od jednej strany oblohy k druhej, vznikol z jedinej, nepatrnej, subatomárnej oblasti pôvodného priestoru. Predtým, ako sa inflácia spustila, bola táto oblasť taká mikroskopicky malá, že všetky jej časti boli v dokonalom kauzálnom kontakte. Mali viac než dosť času na to, aby si vymenili energiu, teplo a dosiahli stav dokonalej termodynamickej rovnováhy. Inými slovami, celá táto praoblasť mala prirodzene jednu a tú istú teplotu. Bola dokonale premiešaná. A potom sa stalo niečo dramatické. Spustila sa inflácia. Táto hyperrýchla expanzia vzala túto jednu maličkú, hladkú a teplotne jednotnú oblasť a natiahla ju do astronomických rozmerov. 2 body, ktoré dnes vidíme na opačných koncoch oblohy, boli pred infláciou prakticky susedmi. Boli od seba vzdialené menej ako je priemer protónu. Boli súčasťou toho istého susedstva s rovnakou teplotou. Inflácia ich potom od seba odtrhla a odhodila ich na opačné strany horizontu. Takže dôvod, prečo majú dnes rovnakú teplotu, nie je ten, že by si ju vymenili po veľkom tresku. Je to preto, že mali rovnakú teplotu už predtým, ako boli násilne oddelené touto neuveriteľnou expanziou. Problém horizontu sa jednoducho vyparí. Inflácia nám hovorí, že náš vesmír nie je jednotný náhodou, ale preto, že je zväčšenou verziou niečoho, čo bolo kedysi nepatrné a dokonale prepojené. Riešenie problému horizontu je však len jedným z triumfov teórie inflácie. Ukázalo sa, že táto myšlienka je oveľa mocnejšia. Zároveň elegantne rieši aj ďalšie kozmologické hádanky, ako napríklad problém plochosti,
Prečo je geometria nášho vesmíru takmer dokonale plochá a nie zakrivená? Inflácia funguje ako gigantický valec, ktorý akékoľvek počiatočné zakrivenie vesmíru vyhladí do dokonalej roviny. Ešte fascinujúcejšie je, že inflácia nepredpovedá dokonale hladký vesmír. Predpovedá, že drobné kvantové fluktuácie, ktoré existovali v subatomárnom svete pred infláciou, by sa touto expanziou natiahli do astronomických rozmerov. Tieto natiahnuté fluktuácie by sa stali zárodkami, nepatrnými zmenami v hustote, okolo ktorých sa neskôr vplyvom gravitácie začali zhlukovať galaxie a kopy galaxií. Inflácia teda nielen vysvetľuje, prečo je vesmír v priemere taký jednotný, ale aj prečo nie je úplne jednotný. Predpovedá presne ten typ a rozsah drobných teplotných odchýlok, aké dnes meriame v reliktnom žiarení. A to nás vedie k ešte hlbším myšlienkam. Niektoré verzie teórie, ako napríklad večná inflácia, naznačujú, že proces inflácie sa možno nikdy úplne nezastavil. Náš vesmír by tak mohol byť len jednou bublinou v obrovskom, neustále sa rozpínajúcom multiverze, kde neustále vznikajú nové a nové vesmíry s možno úplne inými fyzikálnymi zákonmi. Problém horizontu nás tak doviedol od jednoduchej otázky o teplote k hlbokým úvahám o našom mieste v kozme a o samotnej podstate reality. Takže naša cesta sa končí. Začali sme jednoduchým pozorovaním. Obloha je všade takmer rovnaká. Toto pozorovanie nás priviedlo k hlbokému paradoxu, ktorý otriasol základmi štandardného modelu veľkého tresku. Ukázalo sa, že riešením nie je malá úprava teórie, ale radikálna a ohromujúca myšlienka kozmickej inflácie, predstava, že náš vesmír zažil v prvom zlomku sekundy nepredstaviteľne prudkú expanziu. Problém horizontu nám nádherne ukazuje, ako funguje vedecký proces. Anomália, ktorá sa na prvý pohľad zdá byť chybou v teórii, sa môže stať kľúčom k oveľa hlbšiemu a komplexnejšiemu pochopeniu reality. Náš vesmír nie je jednotný náhodou. Je to fosílna ozvena jeho extrémne búrlivého a explozívneho zrodu, zapísaná na veky vo svetle z úsvitu času. Ďakujeme, že ste sa k nám pridali na tejto ceste za poznaním. Ak vás táto kozmická záhada fascinovala rovnako ako nás, podporte nás lajkom a odberom, aby sme mohli spoločne objavovať ďalšie tajomstvá vesmíru. A teraz otázka pre vás. Čo si myslíte, že sa skrýva za horizontom nášho pozorovateľného vesmíru? Sú tam len ďalšie galaxie alebo úplne iné vesmíry? Napíšte nám svoje teórie a myšlienky do komentárov.